parku jak kokon, nevieš, vole. A netrafil nás nič, nevy ukazuje tým, že mám full HPček na reku. Hej, kto sa strelí po nás, neviem, či to bola raketa alebo tank. Tak. Ideme to obísť? Tuto pôjdem doprava a potom zase doprava? Hej, trošku ve. To je. Ja som sa pozeral za nás. Na seba! Nevidím nič. Zabili sme ho, zabili sme ho. Aké sú naše životy? 1, 6, 8. Ok, stahuj do bejsky. No.